Daniel Kopták. Fyzika harmónie. Tichá inteligencia v živote. Vnímaj, cíť, ži. Alexander Kovták. Лена Коптакова. Тихий интеллект в жизни. Наблюдай, чувствуй, живи. O čom je náš kanál? Hlavne je o sebareflexii denného života. Ako obyčajných ľudí. Ako ste napríklad vy. О чем наш канал? О себя-рефлексии, о наблюдении жизни, наблюдении себя, каждого из вас, каждого из нас. V čom je dôležitá sebareflexia? Sebareflexia najlepšie prichádza vtedy, keď si položíme úprimnú otázku. Skutočne úprimnú otázku, ktorá nie vždy je pre nás komfortná. Z každodenného pozorovania, úprimného pozorovania seba a okolia som prišiel na veľmi jednoduchú odpoveď, prečo ľudia sa tak správajú, prečo sme ako ľudstvo tam, kde sme. Je to jednoduché. Závislosť je jedna z vecí, ktorý vlastne má každý z nás nejakú chybu. Proste v mojom slovníku sa snažím nevraviť, čo je dobré alebo zlé, lebo to bolo zdedené po generáciách. To je jedno, či je to na Slovensku, či je to v Rusku, či tu v Anglicku. To je úplne jedno. Ten princíp je stále rovnaký. Prečo sme závislí? Je jednoduchý. Všetko je zdedené z generácií na generáciu. Nedá sa obviňovať nikoho. Ľudia sú naučení sťažovať. Príčina. Причина, по которой все люди зависимы, это происходит генерация по генерации. Все привыкли только жаловаться. Čo je vlastne hlavný dôvod? Prečo? Vaša energia je vlastne, dá sa povedať, ide smerom, kam netreba. Preto sa koľko razy cítime unávení. Lebo robíme niečo, čo naše telo odpoveda, bráni sa tomu a my stále pokračujeme. Aj napriek tomu vrajeme to, čo sme naučili. Čo je vlastne dôležité? Aby každý z nás bol ten, kto je. Что главное, чтобы каждый из нас был тем, кто есть на самом деле.
Pretože nikto nie je taký ako vy. Ani váš brat, ani vaša sestra, ani vaši najbližší. Nikto. Iba vy ste ten jediný. V tom vlastne spočíva byť nezávislý. Поэтому каждый человек независим от всего, если будет чувствовать себя уникальным, если будет верить в себя, Dôverovať sebe. Nekopírovať druhých. не копировать других. Это то же самое. To, že budeme pozorne pozerať, prečo sa tak napríklad správame, prečo napríklad vnímame ten svet okolo nás, Почему так ведем себя? Почему? Páčilo. Na to je jednoduchá otázka. Tým, že sme tu a teraz, väčšina času tu v skutočnosti nie sme. В большинстве своем мы не здесь и сейчас. Мы где-то в будущем, либо в прошлом. Keď máte napríklad rodinu, máte deti, keď sa staráte o deti, keď im vysvetľujete, čo robíte, ste naozaj tu? Alebo ste v práci? Alebo rozmýšľate, čo bude napríklad na večeru? Когда вы отвечаете своим детям на любые их вопросы, задайте себе простой вопрос. Сами себе. Вы здесь и сейчас? Или вы в работе в это время в своих мыслях? Или вы в своих мыслях готовите себе ужин? Это очень важно. A keď nie sme tu na a teraz, sme závislí od druhých. Если мы не здесь и сейчас, мы зависимы от других. Naše telo a mysel je vlastne automatický program, ktorý vlastne sme vytvorili už v maminom brúšku. Программировались мы от еще когда были у мамы в животике этим. V dnešnej dobe to už je vlastne aj vedecky potvrdené. А в нынешнее время уже и учеными подтверждено, A tam si položme otázku. Prečo dôverovať viac druhým ako sami sebe? задайте себе вопрос. Почему доверять другим лучше, чем самим себе? Je veľa dôvodov, prečo sme závislí. Очень большое количество ответов есть, почему мы зависим от других. A k tomu vám nepomôže žiadna metóda. Žiadne náboženstvo. Вам не поможет никакие методы знаменитые, никакая религия. Jedine, čo vám pomôže,
byť nezávislý, položiť si úprimnú otázku. Единственное, что вам поможет быть независимыми, задать себе честный вопрос. Ale k tomu my potrebujeme byť tu a teraz. Nie mysľou v práci, s rodinou. Tu a teraz počúvať svoje telo, svoju intuíciu. Для этого нам нужно быть здесь и сейчас, слышать свое тело и свою интуицию. От- Как это сделать? Je to jednoduchá otázka. To, čo teraz robím, som ja, alebo kopírujem niekoho druhého. Vyskúšajte taký jednoduchý cvik, ktorý môžete praktizovať deň čo deň. Попробуйте такую очень простую практику, которую можете выполнять каждый день. Vždy, keď sa budete cítiť unavení, alebo nielen fyzicky, hlavne psychicky, Всегда, когда будете чувствовать усталым, не только физически, но и психическим, skúste sa uvoľniť. Skúste sa započúvať do svojho tela. Ako sa cítite. Čo je veľmi dôležité. Napríklad, vaše telo je napäté alebo uvoľnené. Ak je napäté, snažte sa ho uvoľniť. Rôznymi spôsobmi. Môžete hýbať plecami. Ale treba sa sústrediť na ňo. Nie na nič iné. Iba na svoje telo. на ту часть своего тела. Попробуйте почувствовать, в каком месте у вас напряжение, и эту часть расслабить. Вот прям мысленно. Если с первого раза это не получается, попробуйте еще. Еще. Не надо только напрягаться. Просто расслабляйтесь. Плечами расслабьте. Čo je dôležité, praktizovať to hlavne ráno, keď sa zobudíte a večer, keď idete spať. To sú dva kritické body, kedy to má najväčší účinok. Ak vás tieto slova zaujali, ďalšie zaujímavé pohľady na sebareflexiu nájdete v ďalších videách. Ďakujem. Благодарим вас.